Máš minútku? V administratívnej budove prebiehala kontrola od hasičov a v zápisnici bol nedostatok, že otvorený oheň. V administratívnej budove. To čo ste tam robili s otvoreným ohňom? Kolegyňa mala vonnú sviečku na stole a vybehla z kancelárie niekde na chvíľočku a hasička akurát prechádzala po chodbe a si to všimla. Čiže takto to dala ako nedostatok. Za mňa troška pritiahnuté za vlasy, no zase na druhej strane treba povedať, že aj takáto možno maličkosť alebo drobnosť môže v konečnom dôsledku spôsobiť požiara veľké škody. Veľakrát aj v praxi sa stalo, keď sme riešili nejakú príčinu vzniku požiaru, že na začiatku toho celého zlého boli práve takéto drobnosti. Preto určite by som odporúčal, aby ste aj takéto maličkosti nebrali na ľahkú váhu a naozaj dávali pozor na prevenciu a boli opatrní a obozretní.